skutočnú bombu. Je to v podstate najlepší a najexkluzívnejší elektromobil, ktorý môžete aj na našich cestách stretnúť. Je to Tesla Model S, v podstate auto od Elona Muska, ktoré zmenilo svet elektromobilov. Toto auto má dojazd reálnych 400 km z 0 na 100 za 4,4 sekundy a technológie, ktoré sú v ňom použité, nepoužíva žiadny iný elektromobil. Vo vnútri nájdete obrovský displej, budíky, ktoré sú taktiež tvorené len displejom, a ako sa môžete sami poobzerať, je to skutočne veľmi pekné a exkluzívne auto, ktoré na cestách rozhodne nezapadne medzi ostatné spaľovacie autá. Tak toto je vlastne Tesla Model S bez všetkého, ktoré, čo môžete teda vidieť. Je tu podvozok s batériami, ktoré sú tuto v spodnej časti tejto karosérie, teda tohto podvozku. Všetko na týmto postavené iba pre komfort pasažierov. Nenájdete tu teda všetko ako napríklad palivovú nádrž, obrovskú prevodovku, obrovský motor. Všetko sa skrýva len v zadnej časti. Je tam vlastne motor spolu s rekuperáciou energie. Auto má cez 400 koní, čo vlastne by asi nikto na takýto povoz netipoval. Skutočne je to veľmi dobrá ukážka toho, ako tento technologicky vyspelý automobil vyzerá bez karosérie. Tak vítajte v kabíne budúcnosti. Takto vyzerá Tesla Model S znútra. Toto v žiadnom inom aute nenájdete. Máte tu obrovský 17-palcový Full HD displej, ktorý je mimoriadne kvalitný a automobilke sa môžu skutočne čo učiť od tejto v podstate mladej spoločnosti. Máte tu ako najväčšie vychytávky internetové pripojenie, ktoré je zdarma v akékoľvek krajine. Vy sa vôbec nestaráte, či ste vo Švajčiarsku, na Slovensku alebo v Holandsku. Internet vám ide všade a vždy. Môžete zabudnúť na hardwareové gomby. Všetko tu ohľadáte cez obrovský tablet, ktorý vie zobrazovať napríklad zadnú kameru, médiá, navigácie. Jediné hardwareové tlačidlá, aby som poznamenal, sú vlastne výstražné svetlá a na otváranie bočnej spolujazdcovej prehliadky. Tak teraz prechádzame k tej najzaujímavejšej a najlepšej fázi, čo vlastne toto auto vie, a to je tento supercharger od Tesly, ktorý nabíja energiu zadarmo. Stačí iba stlačiť malý gombík a auto okamžite ukáže zásuvku a teraz nabíjame energiu zadarmo. Behom 3 minút sme tu natankovali, teda dobili približne 20 km, čo je v podstate vo svete elektromobilov najdokonalejšie zariadenie, ktoré vie dobíjať auta. Tesla Model S, toto je auto, pri ktorom sa vám vlastne ani nechce veriť, čo všetko dokáže. Dobíjate energiu zadarmo, nemá dôstojného konkurenta na trhu, máte v podstate prakticky neuveriteľné zrýchlenie v tomto aute, všetky jeho vlastnosti sú tak dobre urobené, že je to skrátka hudba budúcnosti na cestách už dnes.